Nestal som sa bohatým z večera do rána, ale každý rok som jednoducho poctivo pracoval. Začínal som v roku 89 a začal som v Bratislave pôsobiť tak, že som si priniesol 2 tašky. V jednej som mal knihy, v druhej som mal osobné veci a vo vrecku som mal 5000 korún, ktoré som zarobil ako absolvent Univerzity Komenského s červeným diplomom pri vykladaní cementu. Pretože to bol socializmus a vtedy sa dalo zarábať iba rukami, nie hlavou. A odvtedy, keby som vám nakreslil krivku, akým spôsobom stúpali moje aktíva, tak by ste videli, že tam nie sú žiadne výrazné výšky ani pády. Ja som nič neprivatizoval, nestal som sa bohatým z večera do rána, ale každý rok som jednoducho poctivo pracoval a moje aktíva sa zvyšovali. Ja viem, že to vyznie ako fráza a mnohí sa pousmejú, ale viete, ľudia hodnotia stav, nehodnotia históriu a trend.